Takže jo, vítajte u dnešného videa. Dneska by som vám chcel také povedať, čo chcem robiť na tomto kanáli novom. No není zrovna najnovší, mám ho už dlhšie, ale nikdy som na ho nevydal žiadne video. Takže čo by som tu chcel také natáčať? Chcel by som tu natáčať niečo ako je napríklad Roblox, Brawl Stars alebo takéto niečo. Minecraft občas, napríklad SGčiek alebo takéto veci. Takéto štýl. Na mojom hlavnom kanáli to tiež môžete uvidieť. Ja neviem rozprávať, čo? Na mojom hlavnom kanáli to tiež môžete uvidieť. Niekedy občas, ale chcem tam robiť iné veci skôr. Takže asi tak. To bolo iné také info, čo tu chcem robiť. Na hlavnom kanáli, ako som povedal, chcem robiť Minecraft štýl, Fortnite štýl. Na Fortnite štýl by som potreboval ešte pár vecí. Takže by som vám chcel informovať o jednej veci v tomto videu. A to je o hráčovi, ktorý sa volá Lithium Locadio. Kto je vlastne Lithium Locadio? To si o chvíľku povieme. Takže, čo je, alebo kto je Lithium Locadio? Lithium Locadio je vlastne hráč. Je to jeho meno na Robloxe a dokáže vďaka niekoľkých pár veciach dokáže hacknúť sa do vášho Roblox účtu. Ako? Jednoducho. Neviem, ako sa to teraz rýchlo volá, to som si zabudol zistiť. No, zisťoval som si to, ale nemám to tu už napísané. Je to taká metóda, vďaka ktorej sa to robí u starších účtoch. Funguje to na ten princíp, že napríklad staré účty mali také heslá štýlu, že voláš sa na Robloxe napríklad Peter 2011, tak možno tvoje heslo bude 2011 Peter, alebo niečo také. A tak sa to zisťuje. To je asi jedna vec, jak sa to dá zistiť a ešte. Hlavne, overte si rýchlo jednu vec. Je to váš účet, není to účet vášho kamaráta, proste niekoho takto. Je to váš účet. Je tam aj dosť hrá o e-mail. Ako? Prečo? No, totiž, keď sa vám dostane na e-mail, napríklad keď máte starý e-mail, ktorý nefunguje a nie ste nám pripojení, tak ten hráč, teda ten Lithium, môže požiadať na Robloxe support o to, že máte nefunkčný e-mail. Funguje to tak, že akože e-mail sa není dlho zmenený. Povie, že má že toto je váš nick, teda akože jeho nick. A že žiada si, aby sa tam dal nový e-mail a zmenilo sa heslo. A takto sa dostáva na váš účet. To je úplne jednoduché. Takto si to väčšinou robia takí kidi, ktorí si myslia, že sú hackeri, ale pritom iba robia takýto spôsob. Upozorňujeme, ide o nelegálne. A takto, do popisku vám môžem dať jeho YouTube kanál. A čo sme sa dozvedeli, dajú sa od neho kúpiť aj účty. Ceny sú väčšinou neznáme. Pohybuje sa to od 400 Robuxov do 800 sa mi zdá, neviem, záleží, ak zasnie ten účet, aký má nickname a takéto. Niektoré účty predáva, niektoré nie. A on nahráva na YouTube, ako hackujete účty. Ale potom si hovoríte, akože to, ale že není zabanovaný? Jednoduché. Není zabanovaný kvôli tomu na YouTube, lebo jednoducho on tam neukazuje, ako hackujete účty, ako som povedal, trošku inak. On iba ukazujete užívateľské účty, ktoré hackol. Tým pádom nemá právo dostať ban. A mal by, ale mal by. Potom, jak to nie je zabanovaný na Robloxe? O tom ešte neviem, ale mám tu jednu otázku a to je pre vás. Prečo si myslíte, že prečo nie je ešte zabanovaný na Robloxe? Napíšte do komentárov, prečo nie je zabanovaný. A uvidíme, napíšem potom výhercu, kto to dal správne. Možno si to niektorí vygooglia, ale to je jedno. Takže hitnime na tomto účte aspoň takých 100 odberateľov. A bol by som rád a chcem natáčať viacej takýchto dokumentárnych videí. Ne dokumentárne, ale takéto o štýle Lithium Locadio a takéto štýl.
Dúfam, že sa vám toto video páčilo, nezabudnite hodit like a odber. A čau.